na Trenčiansku vyčíňala voda. Mohutná prietrž mračien vo chvíli zaplavila najmenej 170 domov. Českí kresťanskí ľudovci navrhujú, aby volebné právo mali aj deti. Podľa našich politikov by potom mohla voliť aj kadejaká sliepka. Dvaja ľudia zahynuli pri páde malého lietadla na obytný dom v Los Angeles. Traja mŕtvi a 30 zranení, to je bilancia pravdepodobne samovražedného útoku na autobus nemeckých príslušníkov mierových síl OSN v Kábule. V Bratislave dnes večer koncertuje jeden z najvýznamnejších tenorov sveta, José Carreras. Aj o tom budú dnešné televízne noviny. Jedinečná relácia plná výnimočných kúskov a zápoliace rodiny odhodlané na všetko. Vylomeniny vás celkom určite nenechajú chladnými. Tak im poďme spoločne držať palce. Chce to vtipa úsmav. Ja vám, banda, verím. Pozme sa rodinka. Vylomeniny v stredu o 20. Tento program vám prináša Opávia. Tajomstvo. Pred rokmi sa mi narodilo dievčatko. Dala som ju na adopciu. Ktoré bolo pre jej rodinu šokom. Mám 26 rokov a zrazu sa dozviem, že mám ďalšiu sestru. Odvrhnutá dcéra túži po stretnutí s biologickými rodičmi. Celý život som snívala o tom stretnutí. Nové stretnutie však otvára staré rany. Vždy, keď sa na teba pozriem a napadne len jedna vec, čo všetko nemôžeme mať, čo nám už... Druhá šanca. V stredu o 20.40. Už onedlho sa aj vy stanete jej súčasťou. Pasca chytí aj vás. Tie oči slzavé, krvavé, boľavé. Daj Bože svetlo hneď, chcú oni vidieť svet. Príbeh o nevidomej Zuzane a o jej hľadaní cesty k okolitému svetu. Ten sen už je najhlavnejší pre mňa. V tieni, v stredu o 22.30. Prečo sliepka uteká pred kohútom? Prečo sliepky necikajú? Gruntu si sprosta, zgruntu si sprosta! Trikrát a dosť! Nevšedné otázky a humoristi, ktorí na Dereši už nejedného politika potrápili. Čo Slovákov trápi? Čo to je? Všetko sa dozviete na Dereši vo štvrtok o 20. Predstav si, že tvoj pokojný život sa zrazu zmení na nočnú moru. Tvoj dom je v troskách. Utekáš, uhýbaš sa strelám. Si utečenec. Na to, aby si prežil, potrebuješ odvahu a silu. Aby si si zachoval dôstojnosť, potrebuješ nádej a rešpekt. To sú vlastnosti, ktoré si pripomíname vždy 20. júna, Svetový deň utečencov. Spomeň si a pomôž. Neustále každý deň so sebou nosím svoju krabičku Tic-Tac. Jeden malý Tic-Tac osvieži môj dých na dlho. A pri mojom povolaní herečky je sviežosť Tic-Tac veľmi dôležitá. Ideme! Tic-Tac, veľa sviežosti len v dvoch kalóriách. Novinka od Sota. Yogo Bella, Yogo Bella. Sot Yogo Bella plus müsli. Nový müsli jogurt s extra veľkými kúskami ovocia. Extra. Vychutnaj si ovocnú Yogo Bellu müsli. Oh yeah. On je ťažký frajer. On pravidla neporušuje, pretože on si ich vytvára. Jasné, občas má nejaké tie opletačky so zákonom. Je však jeden zákon, s ktorým nevybavré. Zákon fyziky. We get it almost every night. When that moon is big and bright, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Everybody here is out of sight. They don't bother.
dokonalá príťažlivosť. Zlatý bažant. Nový epilátor Satinize Optima má unikátny chladiaci systém. Chladí a upokojuje pokožku, preto je epilácia šetrná a efekt dlhotrvajúci. Je to najlepší spôsob odstránenia chlopkov. Satinize Optima od Philipsu. Neuveriteľná ľahkosť pohybu. Značkový Autoplyn Eco Plus, ľahký pre motor aj peňaženku. Slovnaft. Život je pohyb. Revolučné riešenie. Nová maskara Lash Expansion od Maybelline dokonale obtočí každú riasu. Hustejšie, dlhšie a výraznejšie riasy. Zvodný pohľad. Nová Lash Expansion od Maybelline.